Fatality Deathmatch. OK, takže chcem poďakovať všetkým mŕtvým divákom, ktorí za mňa hlasovali. V tomto betli samozrejme vyhrávam ja, to sa dalo čakať. Čak, kto je pán? Ja som pán král hudby, all kind of music. Vyberám si smrť. A tá smrť je, že môj drbnutý bratranec Pampalini ti rozkmáše hrubé črevo zvonka, jak macka maznavá. Ty malý kokot, skap! Ne, čo vám jebe? Začínajú mi rozkože brúchole! Som postúpil. V ďalekej budúcnosti, kedy ľudstvo skoro vyhynulo, svet ovládli zmutovaní umelci. Vo svete, kde ľudia žijú ako divosi bojujúci o svoj život. Ľudstvo v podzemí kopírovalo zakázané platne. Mutanti unášali divokých ľudí pre svoju hru. Hru, ktorú sleduje celý svet. 16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Local Freestyle Battle pokračuje ďalším ujebaným kolom. Kto sa pripraví na druhé kolo? Druhá strana. Mikimura versus Mulhľava hudba z dola. Mura, Miki, ideš prvý. Eniki Beniki, hudba Viki, Eniki Beniki, text Miki, Prečo ty na mňa svoje oči pučíš? Pre mňa za mňa rob čo chceš, že tak ma neprehlušíš. Ideme ďalej, vypočuť si musíš. Tento rap nechaj ty tento štýl okusíš. Ukáž, čo je v tebe zajeb štýl viac ako ja. Z mojej strany tvojim smerom potom veľká poklona. Veľa šťastia na ceste do ďalšieho kola. Veď prvé miesto v súťaži je Hanža Hola. Na cestu môžem ti nastruhať parmeza z mojej pety. Môžeš ho predávať na nete ako kosti svety. Ak chceš chodiť v lete sa kúpať a v zime na lyže, mám pre teba tip, predávaj prášku karniže. Že vraj bude album s tvojim hlavatým kamošom, tak tomu dementovi odkáže úplne o ničom. Rovnako tak ten jeho predpotopný štýl, keby aspoň že ma na to jebať pochopil. Eniki Beniki, hudba Viki, Eniki Beniki, text Miki. Mora, Miki, Niki, Beniki, do piče, Toto bol Miki Mora. Moloch pripravený? Moloch vľavo, víťazstvo vystavený. Petržalka hudba z dola. Čo som to ja zachytil, teraz si ma prekvapil. Celý som sa zapotil z toho, čo si vypotil. Nastruham ti len tvoje pety ako parmezán. Na botách máš náboje, čo si partizán. Vytlačím ťa celého jak syrové bambíno. Kukni na tí svaly, Mikino, natrem si ťa na pečivo, potrebujem palivo. Hovorím ti osočivo, tvrdý som jak kladivo. Na palici klince, ostré ako žiletka. Zatancujem si pre tebou teraz ako baletka. Vypadnáš jak starý človek, chyba ti len baretka. Tu je moja dobrodka, už ti letí čukotka. Prdnem ti do tváre, potom budeš čučať. Prdnem ti do huby, začneš z toho mlčať. Ja si za ťa vyleštím tento môj znak. Mám ho na to, aby mi ozdobil vajca vták. Už mi z teba v mojom hlase bubloce tlak. Neuvoľním ho ja teraz tebe, ako by to spravil Tomino, Bukino. Žiadny smažračík. Není tu šulino, ani žiadny dilino. Sú tu molochovce, v hlase mám silu. Nukleárne hlavice, dá ťa vložiť do truhlice. Pôjdeš rovno do marnice, tam ťa preberem ku životu, jak Ježiš svoje ovce. Budú sveté molochovce. Stop! Toto bol Moloch hlavo. Takže hlasujte na Facebooku o to, kto z tejto dvojice prežije, kto postúpi do ďalšieho kola. Miki Mora alebo Moloch hlavo.